Ďakujem veľmi pekne našej speváckej skupine Lehoťanka za tento úvod. A dovolte mi, aby som privítal na tomto mieste v prvom rade poslancov obecného zastupiteľstva, predsedov našich spolkov a združení, aby som privítal hostí pána starostu z Rumanovej, aby som privítal prednostku z Veľkého Zálužia, takisto poslancov z Veľkého Zálužia, takisto tu vidím hostí od Nitry alebo z Nitry, ale aj zo širšieho okolia. Na úvod by som poprosil nášho pána farára Orsága, aby nám požehnal túto obnovenú stavbu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Modlíme sa. Pane a vládca celej zeme, Tebe patríme v živote i smrti. Prosíme ťa, požehnaj túto kryptu. Udel tým, ktorí v nej odpočívajú dar vzkriesenia, a nám daj pochopiť niečo z nepochopiteľného tajomstva života v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, skrze Krista, nášho Pána. Ďakujem veľmi pekne. Vážení poslanci, predsedovia spolkov a združení, spoluobčania, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás ešte raz privítal na tomto mieste nad našou obcov Lehota. Už ako malý chlapec som sem chodieval, keďže som býval hneď tu pod Preložkom, ako túto časť obce nazývajú starí ľudia. Polorozpadnutá stavba s rozbitou červenou doskou na priečeli obkolesená 4 stromami, ktoré z diaľky vyzerali ako jeden obrovský, s názvom krypta podnecovali fantáziu chlapca. Je tam pochovaný zemepán alebo grof? Koľko ľudí je v tejto krypte? Sú tam ešte truhly? Je tam nejaký poklad? To boli myšlienky, ktoré mi vtedy chodili v hlave. Prešlo veľa rokov, kým som sa vrátil k myšlienke, čo to vlastne nad tou našou Lehotou stojí. Možnosti internetu zjednodušili bádania a výskum. Zároveň aj členovia miestneho odboru Matice slovenskej v Lehote historickej časti už mali v hľadáčiku bádania túto stavbu. Neskôr ako poslanec a zastupujúci starosta som inicioval zaradenie krypty do náučného chodníka Abba Lehota a aj pri tejto príležitosti boli zosumarizované historické fakty o jej majiteľoch, respektíve o ľuďoch, ktorí si toto miesto vybrali pre svoj odpočinok. Za výskum, informácie, ale aj brožúrku o krypte Šandora Mesa sa chcem poďakovať inžinierovi Danielovi Pavelovi, bez ktorého by sme dnes len tápali bez vedomostí. Druhé poďakovanie patrí magistrovi Jakubovi Klechovi, ktorý sa nemohol zúčastniť, pretože je na východnom Slovensku, za jeho prácu a kompletnú rekonštrukciu tejto krypty. Veľa hodín sa boril spolu s kolegom pri detailnej oprave každého kúska tejto už rozpadávajúcej sa stavby. Tretie poďakovanie patrí našej MAS Vitis, ktorej sme členovia. Bez dotácie, ktorú sme viackrát, no neúspešne žiadali a nakoniec obdržali v maske, by sme tu dnes nestáli a neobdivovali túto rekonštrukciu. Aj keď sú naše informácie stále neúplné, verím, že zrekonštruovaná krypta dokáže prežiť ďalších minimálne 100 rokov a môže podnetiť našich nasledovníkov pri odkrývaní historických faktov o našej rodnej obci. Teraz pár faktov o Šandorovi Mésovi a jeho spojení s Lehotou prinesie Dano Pavel. Dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Nachádzame sa na mieste, z ktorého je krásny výhľad na našu obec Lehota. Aj na široké okolie, takže už počuť lepšie. Že toto miesto krásne je, zopakujem, že odtiaľ to je krásny výhľad na našu obec, na celé široké okolie. Na tomto mieste už viac ako 120 rokov stojí táto dominanta, medzi ľuďmi nazývaná krypta, ktorá pôsobí dominantne
pre všetkých, ktorí okolo prechádzajú. Naši starí rodičia vedeli o tejto krypte a o okolnostiach jej stavby oveľa viac. Samozrejme, že už sa pominuli a informácie sa potratili. Takže keď sme chceli zistiť nejaké nové veci, tak sme vlastne museli začínať od nuly. Bolo potrebné navštíviť štátny archív v Nitre, cirkevné matriky Nitra, Dolné Mesto, Ujlak, ale aj, ako starosta spomínal, webové stránky, aj zahraničné, aby sme sa dopátrali k doteraz platným údajom, a ktoré sme vlastne považovali a uzatvorili ako momentálne platné. Čo vieme o tom, kto tu bol pochovaný? Bolo to asi napísané na tej tabuli, z ktorej je tam len pozostatok na spodku. Bola to veľká mramorová tabula s údajmi v maďarčine. Mnohí si to ešte z tých najstarších obyvateľov Lehoty pamätajú, ale vzhľadom na to, že v minulých rokoch dávnejších došlo k jej znehodnoteniu, rozbitiu, takže aj tie informácie sa vlastne vytratili. Tým pátraným našim sme nakoniec zistili, že v tejto krypte je pochovaný inžinier Šandor Mes aj so svojou manželkou. Kto to bol Šandor Mes? Narodil sa v 1839 roku v Nových Zámkoch v rodine 12 súrodencov, z ktorých len 5 sa dožilo dospelosti. Vyštudoval zememeradstvo a po štúdiách a sobáši bývali s manželkou v Nitre na ulici Ďurky 3, dneska je to Ďurková ulica. Podľa zistení boli bezdetní. Z pozície pracovnej ako zememerač vykonával komasáciu pozemkov v rôznych lokalitách Nitranskej župy a okrem iného aj v Lehote. V Lehote vlastne pokračoval v načatej práci, ktorú začal v roku 1856 ešte jeho otec Jozef. Vzhľadom na to, že sa v tej dobe nepohodli s Lehoťanmi, nebolo mu umožnené dokončiť tú prácu, takže vlastne dokončoval ho až Šandor, jeho syn. Šandor Mes vyhotovil pozemkovú knihu podľa starého stavu v roku 1875 a podľa nového stavu v roku 1878. Koncom 19. storočia získal významné majetky v Lehote, a to už dedením alebo kúpno-predajnými zmluvami. Boli to pozemky v Role, boli to nehnuteľnosti, 2 domy vlastnil v Lehote a z toho titulu bol aj až do smrti členom obecného zastupiteľstva. História stavby tejto krypty by sa v krátkosti dala tiež spomenúť, že nachádza sa vlastne na pozemku, jedno z tých pozemkov, ktoré vlastnila rodina Mésových. Bol to Jozef Mes, Šandor Mes a syn ich sestry Hermíny, ktorí vlastne vlastnili celú túto plochu až do roku 1906. Podľa údajov zistených pri rekonštrukcii táto stavba bola postavená v roku 1902, o tom je záznam na vrchu na streche, zachovaný aj po rekonštrukcii. Zaujímavé na tom je, že v roku 1906 tieto pozemky všetky rodina Mésových odpredala rodine Šlarmanovej.
Ale zaujímavosťou je, že v roku 1907, 14. júna, si túto časť, čo je ohraničená kilometrovníkmi, týmito stĺpikmi, aj s kryptou, naspäť odkúpil Šandor Mes pre seba a o 2 týždne na to zomiera. O 2 týždne, keď zomrel, bol pochovaný v tejto krypte. To bolo v roku 1907 a o 10 rokov neskôr, v roku 1917, zomrela aj jeho manželka, ktorá bola takisto pochovaná tu. O tom, že sú tu pochovaní, sú písomné údaje a o tom, že sú tu len dvaja, je doklad, ktorý sa podarilo nasnímať. Vo vnútri stále ležia zachované 2 truhly. Takže toto je v krátkosti o histórii, čo sa týka Šandora Mesa a krypty. Podrobnosti nájdete v propagačnom letáku, ktorý pravdepodobne všetci obdržíte. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem aj ja za toto vysvetlenie a v podstate také predstavenie, lebo naozaj sem asi často ani Lehoťania, ani nikto iný nechodí. Takže naozaj to poďakovanie patrí nielen Danovi, ale aj všetkým matičiarom, ktorí sa vlastne podielali už či na prvých prácach, myslím, že to bolo niekedy okolo roku 2019, prvýkrát, keď sa tu v podstate robili tie rôzne bádania, poviem to tak, a teda následne aj tesne pred touto rekonštrukciou. Takže chcem sa veľmi pekne poďakovať vám všetkým, ktorí ste si prišli pozrieť túto zrekonštruovanú stavbu. A ešte predtým, ako nám Lehoťanka zaspieva 1-2 pesničky, tak by som vás chcel ponúknuť, keďže sme predpokladali, respektíve Marika predpokladala, že bude zima, tak je tu aj čaj, ale je tu aj vínko a sú tu aj pagáče, aj štrúdle. A poprosím vás, nešetrite tie pagáče a štrúdle, lebo je ich mimoriadne veľa. Takže je ich presne toľko, koľko ich má byť aj o 2 týždne, keď nás bude 150. Takže poprosím vás, nešetrite tie pagáče a štrúdle a spustite sa veselo do nich. Takže poprosím Lehoťanku a poprosím ešte nejakých pomocníkov, ktorí by mi pomohli rozniesť aj tie letáky, aj tie pagáče, štrúdle. Ďakujem. Thank you.
Nech sa páči.